Volám sa Mária Smoleňová a zastrešujem občianske združenie Folklórny súbor Kalvárčan. Naša umelecká činnosť nie je zameraná len na folklór. Mnohí z nás sa už dlhodobo venujeme dobrovoľníckej práci s mládežou. Cieľom projektu, ktorým je príprava divadelného predstavenia Nádeník, je vytrhnúť mladého človeka z pasívnej role diváka a zapojiť ho do celej prípravy predstavenia. Divadelné predstavenie Nádeník je viacvrstvový projekt. Som veľmi rád, že ma mladí pozvali do tohto projektu. Prvá stránka tohto projektu zahŕňa oblasť, ktorú divák vidí v samotnom predstavení na pódiu. Herci, tanečníci, speváci. Druhá stránka tohto projektu je technické zabezpečenie. Príprava scén, kulís, kostýmov, videonahrávok, choreografií, dramaturgie a osvetľovacieho projektu. Toto všetko si vyskladali mladí sami. Zohnali sponzorov, napísali projekty, samostatne pracovali na marketingu a momentálne doťahujú posledné detaily. Treťou vrstvou projektu je samotný divadelný príbeh. Prelínajú sa v ňom biblické udalosti so súčasným životom. Príbeh nastavuje zrkadlo dnešnému človeku tak, aby sa zamyslel, či prežíva svoj život po dňoch, alebo ho žije naplno ako celok. Z tohto konceptu vyplýva aj názov predstavenia. Budeš nádeník alebo otec, syn, dcéra, sestra či matka? A prečo vás prosíme o podporu? 1 hodina prenájmu divadelnej sály nás stojí 50 eur. Na všetky nácviky, na inštaláciu scén, kulís, osvetlenia, generálku a samotné vystúpenie potrebujeme 1800 eur. Všetci, ktorí pracujeme na tomto projekte, pracujeme bez nároku na akúkoľvek odmenu. Vopred vám ďakujeme za podporenie nášho projektu. Naozaj veľká vďaka.